Starka, ahoj. Ahoj, Tomáško, ahoj. Ako se máš? Dobré, dobré, ale musím jít ještě na další vyšetření so srdcem. Dianka, Dianka, no ahoj, ahoj. Dobrý. Dobrý, dobrý. A čo to vaše srdce? No, uvidíme. To nie je dobré. A, ale jinak se máte dobré, však? Ano, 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 ano. A čo vaše lieky? No, už lepšie. No, zvykla som si. Vieš, ako náhle sa človek dostane sem, už o ničom nerozhoduje. Ale čo budeme? Tomáš nový, jej, krásny. To... Áno. Áno. A páči sa vám? Veľmi, veľmi je pekný, Dianka. A pristane ti. Jej, ďakujem. Tak no. Ja vám ho niekedy požičiam. Oho. No tak to by od teba bolo veľmi milé. Čo robíš? Ja no. Ďakujem. Ona zomiera. Prečo? Lebo prvýkrát za 7 rokov ťa smutnáva. A dáva ti komplimenty. Čo mu je? Nič, starka. Nič. Oh.